Program vám na obrazovku priniesla firma Žarnovická energetická, váš dodávateľ tepla a mesto Žarnovica. Takže kolegyne, kolegovia, budeme pokračovať v rokovaní po krátkej prestávke. Poprosím predsedu návrhovej komisie, teda návrh, ktorý teda by bol tento materiál predložený, alebo teda vaše stanovisko. Dobre, za návrhovú komisiu predkladám, aby predložený návrh, ktorý predkladal inžinier Štefanča, aby si dal o ňom hlasovať v následovnom znení. Mestské zastupiteľstvo berie na vedomie potrebu pripraviť návrh na zmenu doplnku číslo 1 o určení výšky finančných prostriedkov na prevádzke mzdy na žiaka základnej umeleckej školy, dieťa materskej školy a dieťa školského zariadenia so sídlom na území mesta Žarnovica na rok 2020 do najbližšieho zastupiteľstva. Dobre, takže kolegyne, kolegovia, máte k tomuto materiálu návrh, pripomienku ešte, pokiaľ nie, predkladateľ súhlasí. Dobre, takže ďakujem pekne. Kolegyne, kolegovia, teda ideme na uznesenie tak, ako ho predložil predseda návrhovej komisie. Poprosím vás, hlasujeme o tomto materiáli. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Ďakujem. Sme stále ešte bude rôzne. Nech sa páči, kolegyne, kolegovia, alebo prejdeme na rovno k interpeláciám. Bude rôzne alebo interpelácie? Rôzne. Bude rôzne, nech sa páči. Ďakujem. Ja by som chcel opýtať pána riaditeľa mestského podniku služieb niekoľko zastupiteľstiev. Pekne som hovoril o tom, že nie je vždy za ideálnych poveternostných podmienok funguje pouličné osvetlenie na Kaštieli, na ulici Lemnického, na ulici na Gremenici. Vtedy povedal, že teda treba obrezať nejaké stromy alebo nejaký orech niekde na začiatku ulici Novej a Bystrickej, aspoň tak som to vtedy v tom pochopil. Neviem, či sa s tým už niečo stalo, lebo tento problém pretrvala aj naďalej. Pardon. Pane, ja nech sa páči. V podstate problém ako taký, čo sa týka orezy stromov, sme poriešili. Problém je trošku, a to sa netýka len toho úseku spomínaného, jedná sa aj o Andreja Sládkoviča. Problém je totiž to v tom, že my využívame v podstate sústavu stredoslovenskej energetickej a piaty vodič na verejné osvetlenie. Tie vedenia sú tak voľné, že pri väčších nárazových vetroch tam dochádza v podstate k pohybu vedenia alebo drôtov vedenia s tým, že sa okolo seba vtedy to vyráža. Bohužiaľ, to vedenie nie je naše, čiže my nemôžeme robiť neviem aké zásahy do neho. Miesta, ktoré sme identifikovali ako potenciálne, sme vybavili tzv. Rozterkami vodičov, aby sa Je to spôsobené rozvodnou sústavou stredoslovenskej energetiky, po ktorej v podstate, ktorú využívame my na napájanie v týchto úsekoch konkrétnych. Hovorím, to sa týka časti Nová, Gremenica. Takže jednoducho povedané, že pán poslanec, keď sa pýta, či ten orech je už teda vypílený, alebo... Toto sme strávili. Tieto kroky, ktoré sme dokázali, my odpíli, sme vykonali. Bohužiaľ. Pán kolega, ten orech je vypílený. No veď áno, ale vtedy mi to bolo prezentované, že po vypílení tohto stromu, alebo tohto orecho, tento problém bude odstránený. Ten problém sa neodstránil, takže keď je problém niekde inde a dobre, nie je to naša alebo vo vlastníctve mesta sieť alebo niečo, tak potom asi treba niekde tú požiadavku preniesť na tú príslušnú inštitúciu alebo niekoho, pretože ten problém pretrváva a pán riaditeľ zopakoval tie isté ulice, možno som vtedy nespomenul novú, ale spomenul som na Gremenici, Františka, Rulenického, cez Kaštieľ vlastne a
to nie sú komunikácie, ktoré sú, ja neviem, rovné, alebo ideálne, alebo tak. A to je pri najmenšom banku, alebo banku, no dobre, vetre, nebudem to preháňať, ale proste, keď je zhoršené poveternostné podmienky, to osvetlenie vypadne, ani svietlo. Pani vedúca, poprosím vás, poznačte si to, tredíte to do správy majetku, pretože to je jedno z tých opatrení, o ktorých som hovoril. Proste, aby neustále sa neplatilo za to, že sa vyhodí naspäť nejaký vypadnutý listič, pretože toto skutočne už potom dochádza aj k neefektívnym nakladaniu s verejnými zdrojmi. Choďte sa na to pozrieť, pán riaditeľ, a najbližšie na najbližšom zastupiteľstve podajte informáciu aj mne teda osobne, ako to bude riešené, a samozrejme aj pánovi poslancovi. Dobre, ďakujem pekne. Nech sa páči, sme v bode rôzne. Pokiaľ nikto nemáme nič do bodu rôzne, ďakujem pekne, dovolte mi, aby som teda prešiel k bodu číslo 13, to sú interpelácie poslancov. Pokiaľ niekto máte potrebu vystúpiť v interpeláciách, pokiaľ nie, dovolte mi, ale nech sa páči, pani poslanci. Možno to už bolo aj spomínané, ale ja teda prednesiem, o čo ma požiadali niektorí občania. Bola som oslovená zástupcami niektorých športových klubov s otázkou, či budú poskytované dotácie z rozpočtu mesta. Ja si samozrejme, dotáciami myslíme z mesta zákona 583/2004, tie dotácie, ktoré sú nenárokovateľné, a ktoré prešli na mimom zastupiteľstve zmenou rozpočtu rozpočtovým opatrením. Ja som samozrejme túto skutočnosť, že sme ten rozpočet v danej položke pod programe 0808 dotácie športovým klubom znížili 46 tisíc, ale teda majú, konkrétne teda napríklad oslovil ma aj konateľ, štatutárny zástupca futbalového klubu Žarnovici s takouto otázkou, že by chceli vedieť, alebo chceli by mať úplne jasno v tom, či dotácie budú v tomto roku poskytnuté. Oni to argumentovali z toho hľadiska, že teda dobre, alebo možno, že oficiálne stanovisko nedostali. Ja som sa im to snažila komunikovať individuálne, musím na základe nejakých dotazov. Tiež v tejto súvislosti ma požiadal pán predseda klubu, alebo teda konateľ klubu, o to, aby som interpretovala vec takú, že v podstate plánovali ako futbalový klub od septembra tohto roku prihlásiť do súťaže mužstvo dospelí do 6. ligy a majú na to nejaký termín, ktorý neviem, či aj nie zrovna dnes, že ich oslovil Stredoslovenský futbalový zväz a aby vedeli, ako sa majú zariadiť, že by ocenili nejaké jasné stanovisko, tak prognóze poskytnutia dotácie športovým klubom v tomto roku. Ďakujem. Ďakujem pekne. Je to tak, že veľmi ťažko na túto tému s niekým rozprávať o tých dotáciách. Ja osobne poviem, že by som bol veľmi rád, keby napríklad aj tí futbalisti dostali čo najväčšom rozsahu tú dotáciu, ale vidíte, dneska sme tu už riešili veľa vecí a vidíme, ako to príde na poradie, takže ja vôbec nezavolím tú myšlienku, že možno nejaké nižšie dotácie by sme tam vedeli, ale vidíme, ako sa bude vyvíjať tento rozpočet. A pokiaľ by sme vedeli tam poskytnúť aspoň v takom rozsahu, že by mohli už teda rozbehnúť nejakú tú činnosť v tej jesennej časti tej súťaže. Ja by som bol veľmi rád, lebo ja to vnímam hlavne tak, že tam sú vlastne 3 alebo 4 tie mládežnícke mančafty a priznám sa, že na tých mi najviac záleží, pretože tí deti, pokiaľ tam športujú, tak sa nevenujú nejakým neduhom dnešnej doby. A veľmi by som bol rád. Ale vrátim sa k tomu, beriem to, ja sa budem snažiť vám už dať vedieť nejakú odpoveď podľa toho, ako sa vám to bude vyvíjať, ako si poradíme aj so školami, so školskými zariadeniami, čo najkračšie dobre, teda možno aj na tom ďalšom zastupiteľstve. Dobre, ďakujem pekne. Sme ešte v interpeláciách. Pokiaľ nie, ďakujem pekne za účasť vám všetkým, dovolte mi teda, aby som sa vám poďakoval za diskusiu, za príspevky, za námety, všetkým, ktorí tu boli prítomní, pozvali na dnešné zastupiteľstvo.
No a teším sa, dúfam, že s lepšími správami a s väčším optimizmom na ďalšom zastupiteľstve a na ďalšom roku. Ďakujem pekne za účasť. Tento program vám na obrazovku priniesla firma Žarnovická energetická, váš dodávateľ tepla a mesto Žarnovica.